Čus, moja Legolangoš, už viete asi o jak tému sa dneska ideme rozprávať. Dneska tam bude nejaký vlog, bude to info, recenzia na tieto pokrové karty Bicycle. Sú to americké karty, máte to tu aj napísané Made in USA. Mám prepáč, že je to trochu pretočené, ale Bicycle nápis, tento, vidíte opačne, prídeme to inak. Vidíte opačne, kamera pokakala. Je to výborné. Ježiš. Výborné pokrové karty hlavne na triky. Je to zbierka kariet. K tomu dostanete jednu takúto kartu, jednu takú. A ešte na triky obojakú. Tie poďme vynechať. Sú to veľmi takto viete, rozpestriteľné karty. Sú takéto, červené ja som si vybral. A pomysku na karty. Karty sú zcela obyčajné. Joker je takýto. To je náš žolík, počkaj, ho otočím. Vidíte prehodené písmena. Žolík je takýto, na bicykli ide taký. Priblížim to. Musím napíkovať táto karta. Tu má sera tá kamera. A tak ďalej, ďalší žolík. Potom sa dostaneme na fázu s názvom AASO. ESA už vpadli niektoré a my hľadáme to najhlavnejšie ESO, ktoré bude tu. Toto je naše najhlavnejšie ESO celých AS. To videli ste moju recenziu. Toto bolo asi na dnes všetko. Ak chcete, môžete si kúpiť za 6 € tieto karty. Dajú sa iba objednať, inak nie, tak